Ty ako kapitán týmu říkáš na souhru Davida Krejčího a Aleša Hemského. Tak myslím si, že každý, kto chodí na ten hokej a vidí tých chalanov, ako si k sebe sadli, ako proste sa vedia doplniť a celkovo, jak im to klape, tak ťažko tomu niečo vyčítať. Proste sú to podobné typy hráčov. Myslím si, že ten Aleš fakt potreboval takého hráča k sebe, aby mohol ukázať celkovo to svoje hokejové umenie a takisto navzájom si myslím, že sa veľmi doplňajú. Myslím si na druhú stranu, že takisto Honza Starý k ním veľmi dobre zapadol. Je to rýchly hráč, ktorý ich doplňa, vybojuje veľa pukov vzadu a vravím, oni dvaja sú to takí hračičkovia, kde proste technicky si vedia poradiť pomaly s každým súperom, takže je to paráda sa na to pozerať. A ďalej je tu Jan Štepánek. Jak si reagoval na to, že si byl zvolený ako nový kapitán A týmu? Tak prišlo to veľmi, veľmi rýchlo, proste v stredu po prehranom zápase ráno mi to bolo zrazu oznámené, takže vravím, prijal som tú funkciu a svojím spôsobom bolo to, ako som povedal, po prehranom zápase, takže skôr mal človek myšlienky na to, akým spôsobom sa pôjde do ďalšieho zápasu a vravím, viac ma zaujímalo to, či ten najbližší zápas s tými Vítkovicami vyhráme alebo nie, ako rozmýšľať nad tým, či som kapitánom alebo nie. Myslím si, že Aleš bol výborný kapitán a proste táto zmena prišla. Je to tak v hokeji proste. Petr Cejp. Ahoj Radovane, chci se zeptat, zda neuvažuješ o tom, že se po kariére v Pardubicích usadíš stejně jako jiní pardubičtí hokejisté. Myslím, že nie, pretože mám dosť silné zázemie vlastne v rodnom Martine, kde mám tam veľa známych, veľa kamarátov, s ktorými som vyrastal. Mám tam celú rodinu a takisto máme tam postavený barák, takže všetko to smerujeme k tomu, že by sme sa vrátili naspäť do Martina. Sice som tu už 6. rok, v podstate počas celej kariéry som bol maximálne 2 roky v jednom mužstve a človek si tu veľmi rýchlo zvyká, že mám tu už aj mimo hokeja dosť kamarátov, čo myslím si, že trebárs aj po ukončení tej kariéry budem s nimi v kontakte a v tých Pardubiciach sa z času na čas ukážem, takže ale uvažujem o tom, že sa vrátim domov. Milan Svatoš. Jak se ti v Pardubicích líbí? Dovedeš si představit, že by ses tu usadil natrvalo? To je v podstate otázka, myslím si, že som na to odpovedal. A či sa mi tu líbí, ako za to už si myslím, že hovorí jednoznačne to, že som tu 6. rok. A vravím, jak rodina, tak ja tu mám v podstate domáce prostredie, takže určite, že sa mi tu líbí. Veronika Mrázková. S kým si najväčší kamarát v týmu? Tak v podstate myslím, že dosť veľa času trávime s Martinom Bartekom, rodiny sa poznajú, deti sa poznajú. Myslím si, že celkovo to mužstvo tak funguje. V podstate, keď tu bol Libor Pivko, bývali sme, veľa času sme trávili spolu, takisto s Tomášom Divíškom, vravím, tí už tu nie sú, že vždycky je niekto, ale myslím si, že celé to mužstvo funguje tak, že je tu dosť veľa chalanov, ktorí majú deti a proste tie deti sú radi, keď sú spolu, takže veľa času trávime potom takto spolu.
Jan Jeřábek. Proč máš číslo 96? Tak ja som nikdy nejako číslo nevyberal, ale keď som hral vo Vsetíne, mal som 96, bola vtedy voľná, darilo sa mi s tým číslom, odišiel som do Ruska v podstate odtiaľ, kde som mal 26 a keď som sa vrátil do Pardubíc, keď som začal v Pardubiciach, bola voľná 96 alebo 69, tak som si povedal, že si ju vezmem naspäť a vravím, väčšinou, keď som vyrastal, hrával som s 23, potom som mal dlho 21, ale tie čísla bývajú väčšinou obsadené v tých mužstvách, takže vravím, momentálne je tu 96. Jan Matička. Rád bych se zeptal, co byste měli jako tým změnit, abyste stabilizovali výkony a stoupali tabulkou výše? Je to ťažká otázka. Myslím si, že zmeniť všetko je to trebárs o prístupe k tréningu a ten si myslím, že momentálne je, že každý maká, každý si uvedomuje, v akej sme situácii a potom je tá druhá vec, ako som povedal na začiatku, tá sezóna sa od začiatku nevyvíjala úplne ideálne a vtedy príde svojím spôsobom taká psychická kríza, ktorá nasleduje tú hernú a vravím, dostať sa z takej krízy a stabilizovať trebárs výkony môže pomôcť trebárs také zápasy, ako sme hrali teraz doma, že celkovo sa zlepší hra, nejaké zápasy vyhráme a budeme získavať body. Nebudeme ich strácať v posledných sekundách, ako sa to už stalo, ale budeme tie body proste získavať, posunieme sa tabuľkou trošku vyššie a myslím si, že príde aj taká tá psychická pohoda, trošku taká tá uvoľnenosť, kedy dokážeme otočiť zápasy, ktoré sa pre nás vyvíjajú nepriaznivo, pretože si povieme, v podstate super, máme nahrané, poďme uvoľnenie a fakt, že vtedy sa dokážu otočiť aj také zápasy, ale ťažko byť úplne uvoľnený na ľade, keď je mužstvo 13. alebo keď sa motáme v tých spodných častiach tabuľky a kedy každý ten bod je pre nás existenčný, takže vtedy príde svojím spôsobom taký tlak a chýba tam tomuto ľahkosť, takže vravím, ja dúfam, že sa nám podarí chytiť nejakú sériu výhier a posunúť sa v tej tabuľke vyššie. Potom si myslím, že už aj tie výkony budú patrične lepšie. Je tu posledná otázka. Miroslav Pařízek. Chtěl bych se optat, co říkáte na odchod Dominika Haška? Tak myslím si, že každého v tej kabine to svojím spôsobom mrzí, pretože ako Hašan je fakt výnimočný. Už len jeho prítomnosť v tej kabíne, aj keď sme vedeli, že zrejme za to mužstvo nenastúpi, nebude hrať, ale aj len tá prítomnosť jeho v tej kabíne, celkovo tá jeho energia, si myslím, že fakt pomáhala celému tomu mužstvu. Takže mňa osobne to veľmi mrzí. Myslím si, že je škoda, že odchádza proste brankár, ktorý na to ešte stále má. Myslím si, ako pochopil by som, keby sa v tej bráne, že sa v nej trápi a už by to nemalo význam, ale to nie je jeho prípad. Ja si myslím, že on stále patrí proste k svetovým golmanom a práve preto myslím si, že každého mrzí takéto to jeho rozhodnutie, ale vravím, nečudujem sa mu, je to jeho rozhodnutie. Mrzí ma to, že proste sa mu fakt nepodarilo možno sa ukázať fakt ešte raz v tej NHL, pretože mňa samého by zaujímalo, akým spôsobom by to dopadlo. Vravím, vážim si toho, že som si mohol vlastne po jeho boku zahrať v tom roku 2010 a myslím si, že každý v tej kabíne
si celkovo cení to, že mohol fakt po boku takého hráča si niekedy zahrať. Že, som rád za vaše otázky. Myslím si, že všetko to boli také otázky k veci k tomu, čo sa momentálne v tom hokeji deje, v Pardubickom hlavne. Takže vravím celkovo, myslím si, že je to príjemnejšie ako písať niekde do počítača, priamo to odpovedať na kameru. A vravím celkovo, tá forma toho rozhovoru sa mi páči, takže dúfam, že sa v tom bude pokračovať.